Európska únia je na smiech celému svetu. Takto privítali von der Leyenovú v Číne, takto privítali premiéra Roberta Fica v Číne. Toto si jednoducho musíte pozrieť. Žiaľ Bohu, takto si vážia veľkú líderku Európskej únie Uršulu von der Leyenovú, ktorá jednoducho ostala s dlhým nosom. Toto musíte jednoducho vidieť. Gentlemen, I appreciate very much the opportunity to address you. I am the fourth-time Prime Minister of a small, proud country in the center of Europe, Slovakia. I would like to open my speech by paying honor to one of Slovaks living in the United States. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.